Ďakujeme, ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Koľkokrát by ste boli ochotní ísť do kina na film, ktorý sa vám veľmi páčil? Američan Ramiro sa rozhodol pozrieť si posledný diel o Spider-Manovi celkom 292 krát, čím si pripísal nový svetový rekord. V kine tak strávil celkovo 720 hodín a za lístky minul 3400 dolárov. K zapísaniu do Guinnessovej knihy rekordov však nestačilo ísť iba teda do kina. Film musel aktívne sledovať, nepoužívať telefón, nezdriemnúť si, ani ísť na toaletu. Tak to je, nie, to je úžasný rekord, to stálo za to naozaj. No, ako to my máme s obľúbenými filmami, to si môžeme povedať o chvíľu pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko. Dobrý večer. Mišo Satmári. A Tomáš Hudák. Tak, no, do kina. Ja sa priznám, že ja by som možno ani raz nedopozeral toho Spider-Mana, lebo ja mám v poslednej dobe veľký problém s dlhými dlhé filmy, no. Keď prídem do kina, už predsa mám svoj vek. Ja už po tej úvodnej polhodine ma začne, že to zase nechcem odísť na to vec, lebo viem, že niečo dôležité by mi ušlo a tak. A potom, ja nemám rádu, teraz keď prídete do kina, tam všetci sa vyjadrujú k tomu filmu. Každý tam nahlas vedľa teba no. Hovoria, toto čo je zaujímavé, tak. No. A ja toto nemám rád. A ja sa pamätám, tu, ešte keď som bol na strednej škole, sme boli na Titaniku, čo je, neviem, či ste to videli, to je dlhý, strašne dlhý film. A už, no, sa to potom. A už sa to na konci natiahovalo, a on tam visel na tej loďke, už sa mu tie pery tam už bol studený, a taký pán sa ozval, no ale poďme, už mne ide autobus. Ja som niektoré filmy videl mnohokrát. Niektoré naozaj aj 50-60 krát. Áno, lebo tak, ale dobrovoľne vždy len raz. Ale to bolo napríklad Zootopia, Vajana, Cililink, zver, nezver. Domáce porno s Tomášom Hudákom. Ale to bola skôr taká tragikomédia, ale moja dcéra, lebo kvôli nej teda, ale ona, to je fantastické pozerať na to, že ona pozerá Ľadové kráľovstvo 65. krát, ale teší sa rovnako, ako keď to videla 35. krát, tak ja ju vždy poviem, že Tereza už let it go. Mila nevie, o čom hovorím vôbec. Pozerá. Zaujalo to, čo si povedal, že to porno s Tomášom Hudákom. To jediné vie, čo. A tak sa neopýtam, s kým si tam hral sám? Neviem, ale viem, že Mišo to nakrúca. Tomáš najradšej sám. U nás, keď založili kino, kedysi dávno, tak tam premietali len dva filmy. Fanfan Tulipán a Priehrada. A Priehrada to bol taký film, ktorý nakrúcali, keď sa stavala Oravská priehrada. A moji rodáci všetci tam boli v komparze. Videli to nespočetne krát. A jeden film, aj druhý, lebo len tie dva premietali, tak chodili furt a sledovali, kto je na tom plátne najdlhšie. Si to tak porovnávali a náš sused tvrdil teda, že on je tam najdlhšie. Kvôli tomu boli aj všelijaké tieto hádky. No ale tak pekne splínul Fanfan Tulipán s tou priehradou, že sa stalo, že v mestskom rozhlase ohlásili: prosíme súdruha Fanfana Tulipána, aby išiel pod Hálečkovú, zatúlala sa mu tam kráva. No, na tie filmy, ja neviem, ja som videl niektoré filmy viackrát a vždy sa skončí rovnako. To ma na tom najviac hnevalo. Ja som stále čakal, že sa to zmení. A preto ja mám radšej také divadelné predstavenie, také rozprávky. Vysielali 12 rokov z úradu vlády, že Alibaba a 40 zbojníkov. Ja som to pozeral. Pozeral som to. Teraz majú pauzu, ale sa vyhrážajú, že začnú, pripravujú druhý diel. Dúfam, že radšej Fanfan Tulipán. No. Moja svokra raz pozerala porno a sme sa tak čudovali, že stará pani pozerala porno a viem, čo tam dívaš, jak je to možné sa na to dívaš. Ja len chcem vedieť, či sa vezmu. Aj môj dedo pozeral.
A môj dedo pozeral, bol v šoku, aj mi volal domov, že Miško, Miško, veď ona mu ho božkáva. Kde sme sa to dostali, že? Môj dedo tam hráva. Nie, ja som ma zaujalo tie rozprávky, Mišo, čo si povedal. Pred pár rokmi ma môj muž pozval do kina, dodnes nechápem, z akého dôvodu, na Madagaskar, na kreslenú rozprávku. Ako náhle začal ten film, okamžite zaspal, takže som pochopila, prečo ma pozval, lebo sa chcel proste vyspať. Nemal problém, lebo my sme boli prvý a posledný krát v kine dvaja. Absolútne dvaja, čiže ticho bolo, dobre sa mu spalo, ako všetko bolo v poriadku. Ale najlepšie bolo potom, že po rokoch, keď to dávali, lebo vždy to potom dávajú už v televízii, tak zrazu to tam bolo, že ide Madagaskar, tak taký frajer povedal, vieš čo, toto nie, to sme už videli.